Táto reklama je na to, aby ste sa napili. Využite nasledujúcich 30 sekúnd a urobte niečo pre svoje zdravie. Doplňte svoj pitný režim o pohár čistej vody. Pomôže vám to predísť bolestiam hlavy, únave a iným príznakom dehydratácie. Robíme všetko pre vaše zdravie. Pridajte sa k nám. Unión zdravotná poisťovňa. Zdravie na prvom mieste. Táto reklama je na to, aby ste si oddychli. Využite nasledujúcich 30 sekúnd a urobte niečo pre svoje zdravie. Relaxujte pohľadom na zelenú farbu. Tá pôsobí upokojujúco nielen na vaše namáhané oči, ale aj na celý organizmus. Robíme všetko pre vaše zdravie. Pridajte sa k nám. Unión zdravotná poisťovňa. Zdravie na prvom mieste. Táto reklama je na to, aby ste už išli spať. Ak máte byť zajtra oddychnutí a svieži, potrebujete približne 7 až 8 hodín spánku. Preto vám teraz prajeme dobrú noc. Robíme všetko pre vaše zdravie. Pridajte sa k nám. Unión zdravotná poisťovňa.